V ich znaku stojí lebka a prekrížené automatické pušky. Korene majú v krvavej občianskej vojne v Salvadore, ktorú preniesli priamo do ulic. Prišli sme do Los Santos, aby všetci vedeli, kto tu vládne. Žiadne prekážky, žiadne kompromisy. Zoznámte sa s jedným z najnásilnejších a najobávanejších gangov Ameriky MG13. Prvýkrát sme existenciu gangu Marabunta zaznamenali v marci tohto roka. Presnejšie 12. marca, keď nám informátor oznámil, že Marabunta vyhlásila vojnu skupine známej ako Canadian Streets. Následne došlo k sérii brutálnych útokov, ktoré jasne ukázali, že Marabunta prišla do Los Santos s cieľom prevziať kontrolu. ¿Calles canadienses? Bola de cobardes. Los recordamos. No eran fuertes ni influyentes. La guerra terminó en cuanto se la declaramos. Podľa oficiálnych zdrojov gang Canadian Streets sa kvôli nezhodám v hierarchii rozpadol. Nikdy to však nebolo nikým potvrdené, existuje viacero verzií toho, čo sa naozaj stalo. Táto vojna však bola len začiatok celého zviditeľnenia tohto nebezpečného gangu. Áno, je pravda, že som kedysi pracoval ako správca garáži na ich ulici. Ku mne pristupovali s rešpektom, ale nemôžem však poprieť, že šlo o násilný a nebezpečný gang. Po tom, čo prišli, som tam pracoval asi ešte mesiac. A niekoľko mesiacov predtým, keď si tam po autách chodili len miestni obyvatelia, to sa však zmenilo, keď sa tam začali objavovať oni. Neodišiel som z dôvodu, že by niečo spravili mne. Ale to, čo som tam videl koncom apríla, nemá období. Prvým a zároveň jediným vnútorným konfliktom, ktorý sa nám podarilo zdokumentovať, sa odohral na prelome apríla a mája. Podľa dostupných kamerových záznamov bola časť členov nespokojná s vedením ich vodcom. Bezprostredne pri garážach, kde sa zdržiaval, bol napadnutý vlastnými mužmi. Najskôr došlo k fyzickému útoku, a následne bol opakovane zasiahnutý streľbou zo samonabíjacej krátkej strelnej zbrane. Čiže je pravda, že ich praktiky sú brutálne. Telo muža bolo neskôr identifikované a išlo o 40-ročného muža pôvodom zo Salvadoru menom Xavier Castañeda. Lekár vykonávajúci pitvu určil ako príčinu smrti vykrvácanie v dôsledku 34 strelných rán v oblasti brucha, hrudníka, krku a jedna z rán bola v strede hlavy. Istú dobu som vyšetroval aktivity gangu MG13 s kolegom, ale kvôli vyhrážkam a útokom zo strany gangu voči mojej osobe a rodine som odstúpil z celého zboru. Hlavným trestným činom, ktorý sme vyšetrovali a osoba bola za to deportovaná, bola spojitosť s vraždou 40-ročného muža pôvodom zo Salvadoru a jedným z najväčších útokov na policajný zbor zo strany gangu vôbec. V trestnej veci bol obvinený 26-ročný muž pôvodom zo Salvadoru. Tento muž sa na území Spojených štátov zdržiaval bez platných pobytových dokladov a preto nebolo možné viesť voči nemu plnohodnotné trestné konanie. Súd nakoniec rozhodol o jeho deportácii do domovskej krajiny.
Vyšetrovanie však jednoznačne preukázalo jeho priamu účasť na vražde 40-ročného Xaviera Castanedu, ako aj spojitosť s pokusom o únos ústavných činiteľov. Tento incident prerástol do rozsiahlej prestrelky v blízkosti bývalej policajnej stanice vo Vinewood, pri ktorej bolo usmrtených viac ako 30 príslušníkov policajného zboru a poškodených 14 služobných vozidiel. Mužovi sa preukázala zodpovednosť za smrť najmenej 10 z nich, pričom pri ďalších 7 prípadoch sa jeho podiel nepodarilo s úplnou istotou potvrdiť. Jeho neprítomnosť neviedla k priamému rozpadu gangu, no výrazne oslabila jeho činnosť. Túto situáciu využil nový latinskoamerický gang Vagos, ktorý si budoval popularitu útokmi práve na Marabuntu. V dôsledku mojej investigatívy začali zo strany MG-13 prichádzať priame vyhrážky a útoky voči mojej osobe a rodine. To bol aj dôvod, prečo som sa rozhodol z funkcie odstúpiť. Neskôr som sa však dostal k spisom, ktoré potvrdzovali, že 26-ročný muž menom sa vrátil do Spojených štátov už s platnými pobytovými dokladmi, no pod novou identitou. Vzhľadom na túto skutočnosť ho nebolo možné obviniť a začať trestné stíhanie. Jeho návrat však výrazne posilnil gang, čo vyústilo do série útokov proti gangu Vagos a do neoficiálnej, nikdy nepotvrdenej vojny. Tieto útoky spôsobili chaos vo Vagos, ktorý vyvrcholil zadržaním ich vodcu, známeho pod prezývkou JB. To gang destabilizovalo natoľko, že po neustálych útokoch zo strany Marabunty sa Vagos definitívne rozpadol . O rozsahu trestnej činnosti gangu by sme mohli hovoriť celé mesiace. Ide o systematické pestovanie a distribúciu marihuany, rozsiahle pašovanie drog a ich následný pouličný predaj, ale aj brutálne násilné útoky, krádeže, vandalizmus a nelegálne ozbrojené operácie. V neposlednom rade majú na svedomí desiatky vražd, ktoré potvrdzujú ich postavenie ako jedného z najnebezpečnejších zoskupení v Los Santos. Za zmienku však stoja aj dva cielené útoky na príslušníkov policajného zboru, ktoré jasne demonštrovali brutalitu a organizovanosť gangu. Rovnako tak aj otvorený konflikt s afroamerickým gangom známym pod menom Six Stars, ktorý prerástol do pouličnej vojny s množstvom obetí. Počas jedného mesiaca došlo k dvom vážnym útokom na príslušníkov policajného zboru, ktoré jasne ukázali organizovanú brutalitu gangu Marabunta. K prvému incidentu došlo v súvislosti s pokusom o zadržanie člena gangu, ktorého policajná helikoptéra zachytila pri prevoze väčšieho množstva dlhých automatických zbraní. Po rýchlej reakcii zásahovej jednotky nasledoval rozsiahly útok zo strany gangu, pri ktorom bolo usmrtených viac ako 30 príslušníkov zboru a poškodených vyše 15 služobných vozidiel. Zadržaná bola len jedna osoba, ktorá bola následne prepustená pre nedostatok dôkazov. Druhý útok nastal po policajnej naháňačke, ktorá vyústila do konfrontácie priamo v srdci územia gangu. Pri tomto incidente zahynulo viac než 26 príslušníkov policajného zboru, vrátane detektívov a bolo poškodených 12 služobných vozidiel. Žiadna osoba nebola zadržaná. V skratke, MG-13 má svoju históriu. Bolo zaznamenaných viacero pádov, kedy bol gang oslabený, ale vždy to vyústilo v masakre. V aktuálnej chvíli bolo vyšetrovanie pozastavené z viacerých príčin, ktoré nebudú uvedené. Nemôžeme ani uviesť, kedy bude vyšetrovanie obnovené a aké tresty môžu byť uložené členom gangu.
K možnému trestu pre členov gangu sa nám nepodarilo dostať, avšak zo spisov, ku ktorým sme sa dostali a do ktorých nám bolo umožnené nahliadnuť, vieme, z čoho je v aktuálnej chvíli gang podozrivý. Na základe zoznamu podľa kalifornského zákonníka by bolo možné každému členovi udeliť niekoľko 10 ročí doživotných trestov.